Bol som si splniť svoju občiansku povinnosť, čo znáča tou sobotou. Zúbať sa nám už bude vytierať pomalinky. Takže som sa rozhodol, mám tu zarobené nejaké krmivo a idem si zafidrovať, teda vyskúšať niečo na fider. Keď som bol naposledy vláčiť na Malom Dunaji, tak sa mi ukazovali dokonca aj mreny, čo som bol prekvapený, lebo voda má nejakých 6,5 stupňa plus minus. V Novej Dedinke dole mal Malý Dunaj cez 7,5 v ten deň. Teraz má okolo 6,1, 6,2, 6,3 ako kedy v toku, zrejme je to merané. Nemeral som to ja, meralo to SHMU, čiže mám to z X stránok a idem to vyskúšať, no uvidím. Biela ryba sa vyhadzovala, akože tá voda celkom žila na to, že je ešte február, bolo dosť teplo, tak to asi tú rybu pohlo. Tak to idem vyskúšať. Takže použijem tam plodicové krmivo od Senzasu. Hafidrik. Také lepivejšie niečo. Do toho dám vločku, aj keď teraz ešte by sme nemuseli, ale kvôli tomu, že tá voda je kalná, tak to trošku zvýrazním. A celé to zalejem zamiešaným TTX-kom, ktoré je úplne rozpustené. Mám ho namočené zo včera, je tam trošku viac tej vody, jak by bolo treba. Ale to nevadí, určite to neminiem, teda nevylejem. S týmto vlastne zalejem tú suchú zmes teraz v jednom prázdnom kýpli. To TTX-ko v tom je melasa a mám v tom Scopex takúto dobrotu. Čiže je to dosladká, som to urobil kvôli tomu, že je jara, ešte tá voda studená, tak aby som nejakú tú rybu prilákal. Tú vločku dávam nakoniec, nemiešam to spolu, aby mi tá vločka zostala pekne takáto červená. Keď som to miešal predtým a zmiešal s tou TTX-ou, tak sa mi to oblepí tým čiernym krmivom a není to také výrazné. Tak, lepivo z úplne pecková. No, do krmiva som pridal aj kukuricu s kosňakmi. Nech tam je aj niečo pevnejšie, väčšie, nielen sypké. Prúd mám naviazaný, je to trošku ešte také suché, asi to dolovčím. Tak light, trošku to dolejeme s tým TTX-kom. Trošku nech to je také lepivejšie, len tie čiastočky jednotlivé nasiaknú. Preto je dobre zaviešať to krmivo, nehať ho chvíľku postať. Zo začiatku nebudem robiť nejaké veľké krmenie. A to je úplne jedno, že či je to teraz, alebo je to v lete. Vždy to robím tak, že prídem k vode, akože ja som není nejaký feederista, by ste chápali.
ale som plávačkár. Odjak živa som plávačkár a vždy som plávačkárom bol. To, že privlačujem z kajaku, je otázka možno posledného roka, 2. Privlačoval som vždy, ale nikdy nie z kajaku a nikdy nie tak intenzívne, jak posledné obdobie, čiže ak ma považujete za privlačkára, nie je to pravda, ale milujem to. Som plávačkár, čiže prídem k vode a vyskúšam, čo v tej vode je. Bez nejakého rápidného krmenia. Chvíľku, hej. Vyskúšam, aký tam je život, či tam je nejaký pohyb. A pokiaľ tam budú nejaké zábery, nejaké ryby, tak potom ich môžem tým krmivom tam udržovať. Hlavne teraz na jar. Neprekrmiť to, lebo sme to uchytali. A robím to aj v lete, hovorím. Prídem na miesto, vyskúšam, čo tam je. Keď chodím na kapríkov, častokrát hodím za hrst pelet a chytám. Hej. A fakt, že za malú hrst peliet tam v priebehu dňa dohadzujem, aj keď tá ryba bere. Doslova, že ju rozmlsám. Čiže vyskúšam aktivitu, keď bude aktivita, dostatočná aktivita, potom môžem krmiť, aby som tú rybu tam udržal. Čiže to je moja taktika. A uvidíme. Mám to tam s takou gumičkou, aby sa mi to nepomotalo, lebo doteraz sa mi to motalo. Na háčiku mám kolsňaka, teda 3 kolsňakov a kukuričku. A teraz som mal fakt, že 3 krásne zábery. A neviem, že čo to bolo. Boli dosť prudké, boli to nejaké brnky. Vyskúšame ďalej. Hádžem to len sem pod breh, lebo tu ide koryto. By malo byť okolo 4 metrov. Len takto. A je to dole. Zatiaľ teda som bez ryby. Hore niekto chytá. Ale zase to vyzerá, že sem naozaj niečo prišlo. Uvidíme. Času je dosť. Dneska sa už nikam neponáhľam. A chytá sa do 9, takže hop. A krásny záber. Nádherný. Hop, brnk. Je to len nejaká malá biela rybka. Za chvíľu vyskúšam bez tej kukuričky, len kosňakov, že či sa mi to nepodarí seknúť. Mám tam nejakú desinku háčik asi. Ešte môžem skúsiť aj nejakú 12. Len 2 ďobky a uvidím, budem experimentovať, keď sa mi to nepodarí zaseknúť, ale podľa tých záberov to vyzerá na takú rybku, ktorá by to mohla toto zobrať. No, krásny záber konečne. Prvý dneska na ten feeder. Je to ohlo, proste aj bez debaty. Krásna lopata. Nádherná lopata. Fakt krásna. Tak presne takéto ryby som chcel. Presne o toto išlo. Takže dúfam, že sa mi nevypne. No, toto je nádhera. Krásna ryba, fakt nádherná. Krásny záber, úplne ukážkový a presne o toto išlo. Čo ti jebe. Nádhera. Fakt krásna.
Táto je nádherná, naozaj nádherná. Krásna lopata. Fakt nádherná. Tak. Takéto jarné biele rýbky sa dajú pochytať. Lopatku sme pustili. Máme nových kosňačikov. Vyzerá to tak, že sa nabehli väčší pleskači, čo som presne chcel. Takže im to tam pustíme znova. A budeme čakať ďalšieho pod brehom. Majú to tam. Konečne krajší záber po dlhšej dobe. Sice čo to bude, ale docela to bojuje. Tak snáď nejaká lopatka. Jasné. Karas, kokso, ale pekný. Fakt pekný. Iba mu plutva. Ale krásny. Fakt krásne ryby. Čiže rybka celkom ide a celkom pekná. Som docela rád. Není to žiadne leto, ale není to ani zima. Ryba pekne spolupracuje a uvidíme, čo bude ďalej. Možno, že ešte nejakého kaplíka chytím nakoniec. To bola úplná čerešnička na torte vo finále. Tak ideme na to. Či vole, toto bol aký záver, že náhodil, dopadlo to a hneď záber. Nejaká ťažšia ryba, to som zvedavý, čo to bude. Wow. Kokot, lopata, ale jaká. Ty vole, to sú iné pecky. To som ani nečakal toto teda.
No. Tak ste to videli. Je 5:30. Sa bude stmievať za chvíľku. Mám 23% v tej kamere baterku, druhá už je vymlatená úplne, to je tým chladom. Čiže neviem, koľko toho ešte natočím. Ešte chvíľku budem chytať. A potom to zabalím asi za tmy, neviem, či tu budem. Každopádne ryby sú tu. Rybka je v pohybe a pekná rybka. To som ani nečakal, sa priznám, takéto ryby. A určite sa sem vrátim najbližšie a dúfam, že si teda zachytám obdobne ako dnes. Ja som dneska úplne spokojný, ako toto som vôbec nečakal. Ja som myslel, že budem chytať nejaké plotičky pri najlepšom, ale že budem chytať takéto lopaty, tak to ma v živote nenapadlo. Čiže za mňa úplne top. No a ja to idem ešte raz nahodiť. Teda ešte párkrát snať. No a dúfam, že sa ešte podarí chytiť nejaká lopata. Neviem, čo tam je vidieť na tom. Ty vole, jaká lopata, čo ti jebe. Nádhera. Krása. Fakt krásne ryby. Čo si blázen. Tak toto je fakt pecka. Bomba. Pecka. Ty vole. Pecka. Fakt nádhera. Lopaty. Bomba. Yes. Takže ryba ide. Dokonca aj za tmy. Už je skoro tma. Lopaty stále berú. Takéto krásne ryby. Takéto krásne ryby, to sa nám mohlo len snívať. Bohvie, kde sú v lete. Nádherné ryby. Krásne. Idú aj za tmy, idú spoľahlivo. A neverím. Ja neviem chytiť menšiu rybu, jak je toto. Fakt. Fakt krásne ryby. Na fider. Na február ešte v podstate, hej. Studená voda a stále idú. Super. Super pecka.